to akože taký malý ostrov, že sme tam nemohli ani pristáť, tak nás tam normálne vozili, že na motorákoch, že to mala byť akože atrakcia, normálne, že s exotickým ovocím, že? No a keď sme tam ako došli, tak tam nebol ani jeden banán a ja sa pýtam, že akože tu není žiadne ovoce alebo občerstvenie a oni, že akože, však my máme voľby, u nás sa cez voľby nevarí, nie? No predstav si, a vieš čo? Jeden týpek ma tam dokonca chytil aj za zadok. Ale čo nepovieš, ako napríklad, že takto? Nie. Takto. No ale Sevina, jedna ostrovná, že mu ruka neodpadne takto obchytkávať naše dievčatka. No. Daj tam, Miňo. Neruším. Nerušíš, prečo? Neviem. Nazr, Miňo, ja neruším. Ty už vôbec nie.